Ďalšou témou je obdobie raného alebo včasného stredoveku. Je to obdobie, v ktorom sa nám naozaj ten tradičný antický svet rozpadol a prichádzajú nové, pôvodne barbarské, neskôr stredoveké štáty. Táto téma je veľmi jasne spojená s rozpadom Veľkej ríše, Rímskej ríše a takisto samozrejme so vznikom nových štruktúr, s vznikom nového usporiadania, ktoré nazývame feudálne alebo stredoveké. Z hľadiska periodizácie, čiže časovania, hovoríme o období od 5. storočia, čiže od rozpadu Západorímskej ríše v roku 476 až do zhruba 11. až 12. storočia, čiže keď sa nám práve vytvárajú tie tradičné európske stredoveké monarchie ako Francúzsko, Anglicko, Nemecko a podobne. Začiatok témy je jednoznačne proces veľkého sťahovania národov, čiže v podstate mohutného pohybu najmä germánskych kmeňov z území strednej a severnej Európy do západnej Európy, keď urobili definitívnu bodku za existenciou Rímskej ríše. A na troskách Rímskej ríše tieto národy, tieto etnika vytvárajú svoje vlastné barbarské kráľovstva, ktoré väčšinou nepresiahnú svoju existenciou 100 alebo 200 rokov, s výnimkou jedného z týchto národov, to budú práve Frankovia, ktorí sa cez proces kristianizácie, čiže pokresťančovania, dostali v podstate k vytvoreniu prvého naozaj stredovekého štátu. Najpodstatnejšou súčasťou tejto témy je vznik, existencia a vývoj troch veľkých ríš, troch veľkých civilizačných okruhov, pretože v prípade týchto troch krajín nehovoríme len o samotných krajinách, ale o vzniku samostatných civilizácií, respektíve kultúrnych okruhov. Ten prvý je byzantský, bývalý východorímsky, s hlavným mestom v Konštantinopole, čo bola pôvodne latinská, neskôr skôr grécka kultúra, bola to veľmi veľká ríša, centralizovaná s pomerne rozsiahlou byrokraciou, ktorá zahŕňala územie Balkánu a Malej Ázie. Druhá úplne odlišná ríša, ktorá však veľmi ovplyvnila dejiny Európy, bola arabská ríša, ktorá vznikla pochopiteľne vznikom nového monoteistického náboženstva, a to je islam. Tu je dôležité samozrejme práve vedieť, čo to o islame, vedieť, kto to bol Mohamed a prečo prebiehala arabská expanzia. Arabi zasiahli do dejín Európy predovšetkým práve v tej Malej Ázii a potom na Balkáne a samozrejme teda dostali sa do konfliktu s Byzantskou ríšou a potom samozrejme v Španielsku na Pyrenejskom polostrove. Ríša, ktorá je pre Európu asi najpodstatnejšia, je tá západná, západokresťanská, latinská, nazvaná Franská ríša, ktorá vzniká tiež pokrsteným Frankov na konci 5. storočia a vzniká teda veľká ríša, ktorá v podstate si kládla, tak povedať, za taký cieľ zjednotiť všetky krajiny západnej Európy, čo sa jej čiastočne podarilo pod nadvládou najväčšieho francúzskeho panovníka, cisára Karola Veľkého. Táto ríša sa tiež ale nakoniec v polovičke 9. storočia rozpadáva a rozpadáva sa práve na tie jednotlivé západoeurópske stredoveké kráľovstva. Hlavnými problémami v tejto téme je určite vedieť porovnať jednotlivé ríše medzi sebou, vedieť porovnať, v čom sa líšia. Vo Franskej ríši treba jednoznačne spomenúť lény systém, čo to vlastne bol lény systém, čo to je feudalizmus, aký je vzťah medzi vazalom a jeho lenným pánom, suverénom. Treba vedieť, povedať, čo to je stredoveký partikularizmus a treba samozrejme poznať hlavné osobnosti v prípade Byzantskej ríše, povedzme cisár Justinian, v prípade Arabskej ríše Mohameda, v prípade Franskej ríše ich viacej, Chlodvík, Merovejovci, potom samozrejme Karolovci, najmä Karol Veľký.